Ja ohne boli také, že som sa až bála, že volá moje vlasy. Taký plamený 90. roky gastronomia. To meso nie je úplne moja šálka kávy. Lebo je taká. Mne sa to neľúbilo, jak na vojne, keby že si, a nemáš proste taníre. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.